Korčokovi stúpil na otlak. Adam Lučanský otvoril 13. komnatu. Ivan, a toto si už nepamätáš, syn generála Milana Lučanského, poslanec Národnej syn generála Milana Lučanského, poslanec Adam Lučanský na sociálnej sieti Facebook postupne zverejňuje fotografie, kde sa bývalá vládna garnitúra doslova a do písmena hrala na papalášov. Zatiaľ, čo oni sa zabávali, ľudia museli sedieť v karanténe. Prvý obrázok zverejnil pred 4 dňami, kde si pán Korčok užíva pivečko s Igorom Matovičom, Eduardom Hegerom či Mikulcom. Je to v období covidu. Tu Adam Lučanský bez servítky napísal: Žed Korčok, Igor Matovič a vláda odborníkov zničila Slovensko. Spôsobili smrť tisícom ľudí, národ ekonomicky a psychicky položili. A oni sa zabávali a zarábali na nás. Ako hyeny. Druhý obrázok zverejnil Adam Lučanský, kde napísal: Pre týchto budeme my Slováci stále len dezoláti a opičky. Aby sa nezabudlo, že porušovali ľudské práva, zakazovali chodiť ľuďom von, rodinám zakázali stretávať sa, vypínali médiá, ktoré sa im nepáčili, rozdávali armádny majetok, MIGy a ďalšie. Na fotografii je bývalý minister Jaroslav Naď a aktuálne prezidentský kandidát Ivan Korčok, ktorí si spoločne užívajú pivečko. Netreba zabudnúť, že Ivan Korčok bol ministrom zahraničných vecí a Jaroslav Naď bol ministrom obrany. Adam Lučanský si zároveň zverejnil aj fotografiu, kde si Jaroslav Naď spokojne sedí v reštaurácii a ukazuje nadpis: Slovákom a dezole vstup zakázan. Nesedat. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.